Blížia sa prázdniny a povinnosti v škole ubúda. Na dvojke sa v stredu neučilo. Žiaci na dvojke zažili v stredu 24. júna príjemné športové dopoludnie pod názvom Športoviny. Je koniec školského roka. Decká doteraz sa parili v školských laviciach, naháňali sa za známkami, za dobrým vysvedčením. A tak sme sa dnes rozhodli, že pre decká pripravíme akciu, kde sa nebudú naháňať už za známkami, ale za dobrým výkonom, za úsmevom a za športom. Športoviny sa po prvýkrát organizovali pred 5 rokmi. Vtedy boli určené len pre žiakov prvého stupňa. Tentokrát sa zapojila celá škola. Pripravili sme pre nich 24 disciplín. Na stanovišťach ich čakajú 3 triedy deviatakov, ktorí sú už veľmi nedočkaví, že ich budú povzbudzovať, že ich budú pomáhať plniť tú disciplínu a budú ich samozrejme aj hodnotiť. Niektoré disciplíny boli zamerané vyložene športovo, teda na rýchlosť, obratnosť a šikovnosť. Pri niektorých úlohách bolo treba ponamáhať aj mozgové svaly. Beh v plynových maskách či hod granátom pripomínal nám, skôr narodeným, niekdajšie branné cvičenia. Ďalšie stanovište bolo zamerané na rýchlostné separovanie odpadu či zdravý životný štýl. Pri preťahovaní lanom sa ukázalo, že ani hrubá chlapská sila nemusí stačiť na girl power, ako všetkému je v skupine jednoducho viac dievčat. Ani prečerpanie vody z vedierka do vedierka nie je jednoduché, obzvlášť ak zlyhá jedno očko z reťaze. Celá dvojka sa na športovinách dokonale vybláznila a kto vie, možno niektorá z 24 disciplín inšpiruje deti pri trávení času počas letných prázdnin.